Dobrý deň. Vítam vás na dnešnej besede, zdôrazňujem slovo beseda, lebo sa budeme rozprávať s Máriou Modrovič, autorkou 5 prozaických diel. Asi Mária není úplne neznáma, pretože nevyšla v e-mailom preklade zbierka Flashback. Po maďarsky sa to tiež volá Flashback, nie? No. Vyšlo to už vlastne ešte pred pandémiou, myslím. A dúfajme, že teda vyjdú aj ďalšie knihy. Ja to tak stručne vymenujem. Debutovala knihou Luma Mira. Je to súbor poviedok, ktorý vyšiel v KK Bagala v roku 2011. A potom vlastne vyšiel román, ktorý sa volá Tichý režim. A potom nasledoval spomínaný Flashback, za ktorý bola autorka nominovaná na cenu Amazon Litera a takisto na Európsku cenu za literatúru. A potom vychádza Rozhovor s členkou Kultu. Táto kniha bola dvakrát vlastne dramatizovaná, raz v Žilinskom divadle, raz v divadle v poľských Katoviciach. A čerstvá novinka z minulého roku sa volá Deň, noc, voda a táto kniha bola takisto v 10 Anasoftu. Takže toľko stručný úvod. No a ja vlastne by som poprosil Máriu, aby nám teda stručne tú knihu predstavila. Deň, noc, voda je román, kde sú tri hlavné postavy. Je tam taká kľúčová hrdinka Silvia a potom je tam vlastne taký emigrant Palino slovenský, ktorý strávil svoj dospelý život už v Amerike a teda v Južnej Amerike, kde sa román čiastočne odohráva. Kostarika, alebo teda nie Južná Amerika, ale Stredná Amerika, aby som bola exaktná. A Kostarika, kde sa román odohráva, vlastne nejakým spôsobom tiež funguje ako taká doplnková postava, hlavne teda oceán. Ďalšou postavou je Mary, ktorá je tiež expatka, teda emigrantka slovenská, žijúca v Amerike a tiež sa vlastne úplnou náhodou sa títo traja ľudia stretnú v Palinovom kostarickom dome a nedobrovoľne sú tam zavretí počas lockdownu, ktorý Kostarika vyhlási. To je vlastne v skratke taká osnova románu. Hlbšie motívy sú v podstate o tom, že Silvia ako žena po 40-ke alebo tá 40-nička nejakým spôsobom bilancuje svoj život, zamýšľa sa nad tým, čo všetko jej nefunguje. V zásade je navonok sa zdá byť všetko v poriadku, má rodinu, deti, manžela, prácu, ale ako by bola na všetkých frontoch nejakým spôsobom nespokojná, vyhoretá a preto vlastne využíva príležitosť ísť do Kostariky, zamienka je, že ide hľadať stratenú tetu, ktorá ešte počas komunizmu emigrovala ako diplomatka s celou svojou rodinou a v podstate nezvestná. Takže je tam viacero motívov, okrem toho motívu toho vyhorenia alebo povedzme krízy stredného veku, podaného v prípade tejto knihy z toho ženského pohľadu. Je tam načrtnutá téma tej emigrácie aj toho, že niekedy tá emigrácia mohla byť nie taká, ako to povedať, nie taká vznešená, ako si ju predstavujeme v tom prvom pláne, ale že veľa ľudí teda utekalo aj za iných podmienok, že im teda nešlo o život možno, že mali v rámci toho, že kolaborovali s bývalým režimom trochu iné podmienky na začatie nového života a
a v podstate tá kniha len otvára nové a nové otázky, na nič z týchto otázok neodpovedá, ale prináša ich prostredníctvom akéhosi pozadia týchto postav, takže chcela som, aby tie postavy boli živé, aby riešili veci, ktoré riešime aj my spoločensky, aj individuálne. Takže na úvod asi toľko. No, zasadila, ako teda si vravela, zasadila si svoj román do exotickej krajiny, respektíve na pobrežie, konkrétne na pobrežie Tichého oceánu, teda kostarického pobrežia západného. A vlastne spomenul si to Palina, a okrem Palina je tam ešte aj Mary, neviem, tu si spomínala. A ešte sú tam aj ďalšie také akože všelijaké bočné postavičky, ako napríklad je tam ten hollywoodský producent, alebo ten scenárista, ktorý má... No áno, sú tam nejaké postavy z Hollywoodu, pretože Palino vlastne má za sebou profesionálnu históriu, ktorá sa viaže na Hollywood. On vlastne s tými rodičmi vyrastal na západnom pobreží v Amerike, ale potom sa premiestnil do Los Angeles, kde chcel byť filmovým producentom a nejakým spôsobom sa tam dotýkame aj týchto reálí veľmi, veľmi zbežne. Áno, je tam nejaký hollywoodský herec, ktorý nemá až také dobré renomé, morálne. A áno, je tam viacero takýchto vedľajších postav. No a ide o to, že tých mikropríbehov a tých vetvení je tam viac, dokonca určitá časť sa odohráva retrospektívne aj v Chorvátsku. A teraz tá otázka znie, že kde si tieto príbehy našla? Že majú, ja neviem, autobiografické črty, alebo si vypočula od známych, alebo od priateľov, od priateliek, od kamarátov? Spievanky, kdeže ste sa vzali? No áno, vypočula som si ich od kamarátov, niektoré z nich a niektoré sa stali mne, alebo teda od niektorých som počula, niektoré mi nejakým spôsobom lízli, takže je to taká koláž, je to podľa mňa taká klasická pastíš spisovateľská, že niečo ukradneš, niečo zažiješ, niečo si vymyslíš, niečo si prirobíš. Čiže... Konkrétne, ak sa pýtaš na tie hollywoodské postavičky vedľajšie, tak tam som čerpala z takého, celkom z prvej ruky musím povedať, lebo mám jednu veľmi dobrú kamarátku z Ameriky, ktorá bola filmová producentka a robila na celkom zaujímavých projektoch a bola natoľko láskavá, že sa so mnou podelila o všelijaké svoje zážitky a príbehy z tohto prostredia, ktoré aj mne vlastne časovo zapadali do toho rámca tej Palinovej minulosti. No, väčšinou ťa slovenská literárna kritika označuje ako feministickú autorku a nakoľko s týmto označením súhlasíš, alebo sa s ním stotožňuješ? Určite sa s ním stotožňujem, s týmto označením. Možno, že to malo u mňa nejakú vývojovú krivku, že na začiatku som sa akoby k tej feministickej linke hlásila skôr nejako inštinktívne, povedzme. Postupom času som sa snažila s tým pracovať troška uvedomelejšie, ale zároveň tak, aby to nebola nejakým spôsobom nie politická, ale aby to nebola nejaká ako agitka, hej, alebo nejaká taká agenda. Je to skôr aj môj nejaký osobný vývoj a uvedomovanie si súvislosti v spoločnosti. Ja som teda nemám žiadne akademické vzdelanie, čo sa týka feminizmu alebo rodových teórií. Tieto veci sa u mňa obtreli ako možno cez známych, ktorí teda sú akademici alebo akademičky. Takže to mám skôr akoby z také druhej ruky, alebo to mám načítané, ale aj v tej teórii som vlastne veľmi slabá, takže sú to skôr také veci zažité, než naštudované. Ja by som sa rád spýtal Tinej teraz, že
podľa čoho vlastne si vybrala román, teda Flashback, a vlastne viem, že si myslím, že už prekladala aj niečo z posledného románu Deň od voda. A druhá časť tej otázky je, že či si sa pri tom preklade stretla s nejakými výzvami, komplikáciami. Mindenkit szeretettel üdvözlök, és először ahhoz szeretnék kapcsolódni, amit Sulej mondott, hogy feminista írónő Modrovič. Všetkých srdečne vítam a chcela by som najprv reagovať na to, čo povedal Peter Šulej, respektíve čo sa spýtala Márie, či sa považuje za feministickú autorku. Én Radoslav Pastiam és Ivana Taranyaková kötetében Hľadanie súčasnosti, a jelen keresése, ott meg expat szerzőként szerepelsz. Tehát az is az utazásaid is nagyon meghatározóak. Ja som sa v zbierke od Radoslava Pasiu a Ivany Taranenkovej dočítala o tebe, že si expat autorka. Veľmi ma zaujali tie tvoje cestovanie a príbehy, ktoré píšeš o tom. Na és hogyan találtam meg a kötetet? Hát valójában én néztem, hogy az Anasoft Litera 10-es listáján milyen könyvek vannak, és ugye úgy gondoltam, hogy már ha egy zsűri kiválasztotta az előző év 10 legjobb könyvét, akkor biztosan okkal, és tehát nagyon fontos volt azon túl, hogy megszólít engem is a szöveg. A ako som natrafila na túto knihu, pozerala som si zoznam top 10 v Anasoft Litere za uplynulý rok a pomyslela som si, že keď teda porota ju zaradila do tejto desiatky, tak asi to bude právom. Ale ostávala ešte taká vec, že či aj mňa osobne ako čitateľku osloví. És megszólított. A oslovila ma. Nagyon jó párbeszéd alakult ki a könyvvel, bele tudtam élni magam az anya szerepébe, illetve szerintem ugye az anyaság előtti időszakról szól, meg az anyaság időszakáról, és rengeteg egyéb témáról is. A myslím, že medzi nami vznikol veľmi dobrý dialog medzi knihou a mnou, keďže hovorí aj o období pred materstvom, aj počas materstva, ktoré mi sadlo. És elkezdtem én is a saját anyaságélményeimet kicsit elemezgetni, illetve hogy én is hasonlóképpen fogom ezt fel, illetve ugye a többi történetben is hol találom meg a helyemet. Tak som aj ja začala analyzovať tie svoje skúsenosti a zážitky z materstva, či sa v tom nájdem, respektíve aj na ostatné príbehy som reflektovala, či sa do nich viem umiestniť. Hogy mit volt nehéz fordítani, hát úgy nagyjából, amikor kérdéseim voltak, mindig válaszolt Mária, úgyhogy ezzel nem voltak különösebb gondjaim. Hogyha ki kell emelnem egy példát, akkor talán egy dal fordítását említeném. Čo sa týka problémov pri preklade, tak na všetky moje otázky mi Mária vždy odpovedala, takže z tejto stránky nebol problém. Ale ak by som mala nejaký konkrétny príklad uviesť, tak to bol preklad jednej piesne. Mindig kérdés számomra, hogy a reáliákat hogy fordítsam magyarra, hogyan fogadja be könnyebben a magyar olvasó, vagy utaljak arra, hogy hát ez végül is szlovák szöveg, tehát vegyem át szlovákul mondjuk a dalszövegeket. És ebben az esetben is nagyon sokat gondolkodtam egy dalcímen. Častým problémom pre mňa je preklad reálií do maďarského jazyka, či ich mám preložiť, alebo ten maďarský čitateľ alebo čitateľka by si ich radšej prečítal po slovensky, teda ako to lepšie príjme, alebo či mám ten názov piesne nejak preložiť. Volt valami dal, Dedo József, alebo niečo taká pieseň. És akkor nem Bambulky, az Bambulky, áno. Hogy volt egy ilyen filmzene, ami Dedo Józsefről szólt, és akkor gondolkodtam, hogy legyen ez így szlovákul idézve, vagy legyen valami József apó, vagy József apó, vagy az após
dalocska, vagy milyen módon utaljak erre, és így tudom, hogy több kolléganőmet is megkérdeztem, hogy ők mit javasolnának. No a spomínaná pesnička z Bambulky Nedo Jozef, tak som sa trápila, že ako to preložiť, či mám vymyslieť nejakú tú jej maďarskú verziu, či mám zmeniť to meno, alebo ako to vyriešiť. A priznám sa, že som konzultovala s mojimi kolegyňami, prekladateľkami. Aztán meghagytam szlovákul. A nakoniec sa mi ponechala v slovenčine. Čiže Bambulka nebola preložená do maďarčiny, nešlo to v Maďarsku. Nem jelent meg magyarul. Dobre, a tam s tým, teraz vlastne to mala byť tá druhá otázka, že teda moja, ale tak ty mi ma už predbehla, že teda zaraďujú ťa medzi feministickú literatúru, ale teda aj medzi literatúru teda expatov, alebo či to je expatská alebo expatovská, neviem ako to. No, každopádne je to termín, ktorý sa vlastne zjavil až niekedy v 10. rokoch, no ale takže aj k tomu sa môžeš vyjadriť, že či sa nejako takto podobne cítiš. Necítim, nie, tak to nie je podľa mňa o nejakom osobnom pocite, lebo rozumiem, že prečo ma môžu zaraďovať medzi túto literatúru, asi je to veľmi logické zaradenie, ale ja som nežila v zahraničí až tak dlho, aby som asi mohla byť takým skutočným expatom alebo expatkou. Je pravda, že používam veľmi často skúsenosti zo života, zo zahraničia v mojej próze. Chcela som povedať, že možno čoraz menej, ale som si uvedomila, že deň, noc, voda práve, že je opäť pomerne silne ukotvená aj v zahraničí, takže niekde som to hovorila, neviem, či to nebolo práve v súvislosti s nejakým rozhovorom s Renatou alebo s niekým z Bazišu, nepamätám si, ale alebo s tebou, ty mi neviem. Stanoví spoločné vystúpenie v Slovenskom inštitúte v Budapesti. Volt egy közös fellépésünk a Szlovák Intézetben is, lehet, hogy akkor érintettük ezt a témát. Rozhovor sme robili, alebo čo, asi pamätám, že tam som vlastne tak akoby musela priznať, že ja sa síce samozrejme cítim byť Slovenka, ale zároveň tie hranice pre mňa sú také pomerne stierateľné, že cítim sa dobre takmer všade a som zvedavá takmer na každú krajinu a je mi to trošku vlastne cudzie, že keď prekročím tie hranice, tak už tam nie som doma, lebo ja osobne sa vlastne cítim doma na veľa miestach sveta, takže tento koncept členenia Zemegule je pre mňa trošku zvláštny. No, niektorí z ministerstva kultúry slovenského si myslia, že Zem je plochá, takže tam by to možno bolo jednoduchšie pre teba. No, vlastne to sme sa, neviem, či to bolo tak jasné, ale to sme sa bavili o knihe Flashback. A teraz vlastne sa opäť vráťme späť k tej novinke, teda ku knihe Deň, noc, voda, ktorá nám tu trocha chýba. Vyslal som SMS-ku, že či by nám ju nedoručili z Včka, tak uvidíme, či sa to podarí alebo nepodarí. A no, každopádne, veď obálka sa dá vygoogliť. Takže, čo som to chcel povedať? No, tak táto knižka, ty si vlastne, ty mi už prekladala časť tej knihy, čítala si ju celú. Igen, áno. A tá kniha má relatívne dosť zložitú štruktúru, pretože vlastne do toho hlavného príbehu sa vlievajú ďalšie príbehy a do tých príbehov ešte ďalšie príbehy. Čiže... A to všetko len na 130 stranách. Áno, tak prelievajú sa ako voda jeden do druhého a vynárajú sa, aby sa potom zase ponorili. Áno. A viem, že aj recenziu, ktorú vlastne napísal Peter Mačovský, tak tam vlastne spomenul, že mu to troška komplikovalo percepciu pri čítaní tejto knihy. Takže otázka je, že či
tebe to nerobilo žiadne problémy, zorientovala si sa. A druhá otázka na teba potom bude, či sa nebojíš teda, že tí čitatelia budú z toho nejako rozvyklaní. Nekem nem okozott semmilyen gondot ennek az olvasása, viszont a fordítása során ugye a magyar nyelven nincsen hímnemű, nőnemű névmás, és ugye néha nem tehát hogy az elején nem tudtam én se, hogy ki szólal meg, de a magyar nyelvbe átültetni úgy, hogy ne utaljak rá olyan módon, hogy konkrétan kiderüljön, hogy ki beszél, nehéz lesz. Pri čítaní som s tým nemala problém, ale je dôležité uvieť, že maďarský jazyk nerozlišuje rody a nemá teda osobné zámena on alebo ona. A pri preklade bolo pre mňa veľmi ťažké to prekladať tak, aby som priamo neuviedla, že kto to teraz hovorí, s kým sa to odohráva. De én is felismertem legalább 3-4 szálat, ahogy a történet zajlik. Van ugye ez az egzotikus szál, a kosztarikai, de ugye van ott a filmipar kritikája is, ott van a nyelvek, a fordítás, hogy milyen nyelvek vannak rá hatással. Hát legalább ez a 3. A ja som objavila viacero vlákien toho príbehu. Máme tam to exotické vlákno, tú Kostariku, máme tam kritiku filmového priemyslu, máme tam preklad a jazyky a ako vplývajú na hlavnú hrdinku. Tehát ehhez a történethez is több ponton tudtam éppen ezért kapcsolódni. Tehát egyrészt ehhez az exotikumhoz. Nagyon szerettem, hogy a flashbackben is voltak ilyen történetek, és tehát ez mindig ilyen pluszot ad szerintem az irodalomnak, és a filmipar kritikájához is tudtam közvetlenül kapcsolódni, illetve a nyelvekhez. Ugye én magam is fordítok, és ahogy írtad, hogy már szinte szlovákul, néha úgy érzed, hogy nem tudsz igazán jól szlovákul, mert a cseh nyelv is hatással van rád, az ORF1-et hallgattad, az osztrák televíziót, az angol szavak, szóval nagyon sok kapcsolódási pontom volt. Ale so všetkými týmito líniami som sa dokázala stotožniť napríklad s tou exotikou a s cestovaním, keďže sama rada cestujem. Priamo či nepriamo aj s tou kritikou filmového priemyslu, no a s jazykmi to je jasné, keďže sama som prekladateľka a dobre som precítila aj to, čo si uvádzala, že napríklad český jazyk sa tam spomína, ORF jednotku si počúvala, takže tiež som sa s tým dokázala stotožniť. És valójában, hogyha meghallgatjuk, vagy elolvassuk, hogy miről szól ez a könyv, vagy valaki kiruccan Kosztarikába, szerintem annyira keveset mond ezzel a történetről, mert egy nagyon erős lelki folyamatot ír le, nagyon ilyen mélyásás van benne, válsághelyzetek, az anya szerep újragondolása, a feleség szerep újragondolása, tehát nagyon sok mély rétege van ennek a könyvnek. Keď si niekto prečíta o tej knihe, že hlavná hrdinka si odskočí do Kostariky, tak to vôbec nevystihuje podstatu tejto knihy, lebo je tam veľmi veľa hĺbky v tej knihe. Prechádza tam psychologický proces, kríza, zobrazuje to sa tam žena ako manželka, ako matka. Igen, és ezeknek a szerepeknek az újragondolása. A reinterpretácia týchto úloh v jej živote. No, tam bola tá otázka, vlastne, aby som ju ešte tak doložil, lebo vlastne takú ako experimentálnejšiu štruktúru má aj román Rozhovor s členkou kultu a vlastne aj flashback, kde síce sa to tvári ako zbierka poviedok, ale vlastne tie poviedky sú nejako poprepájané a vlastne potom zistíme, že ani poviedky nie sú, čiže vlastne rada experimentuješ s formou a potom už je tam tá otázka, či sa teda nebojíš, že ten čitateľ bude nejako zneistený alebo prekladateľ. Neviem, možno tým, že používam taký veľmi jednoduchý jazyk, v podstate vždy mám dojem, že je to veľmi ľahko čitateľné. Čo sa týka tej zrozumiteľnosti viacerých príbehov alebo prepletenosti príbehov, tak sa spolieham
vo veľkej miere aj na nejakých prvých čitateľov tej knihy a na nich si vlastne skúšam, či je to zrozumiteľné alebo nie. Keď dostanem spätnú väzbu, že tam niektoré veci nefungujú, tak samozrejme na to prihliadam potom pri prepisovaní a ďalšom editovaní a redigovaní tej knihy. Ale som rada, že ty mi vlastne spomenula tému jazykov rôznych, ktoré sa dostali do textu Deň, noc, voda, ktoré tam akoby, to je možno jedna z vecí, ktoré mne literárna kritika často vyčíta, že moja slovenčina je poznačená inými jazykmi, teda konkrétne angličtinou, a ja som tam vlastne v tej knihe ako keby priznane išla do toho a obula som teda moju hrdinku Chuderu Silviu do tohto, že vlastne ona ako prekladateľka má tento v úvodzovkách problém, že je ovplyvnená viacerými jazykmi a snažila som sa tam poukázať aj na to, že ľudia žijúci v tomto priestore, kde sa aj my všetci nachádzame a žijeme, tak sú často ovplyvnení viacerými jazykmi a že je v podstate trošku aj, samozrejme, že tá angličtina veľmi nás valcuje posledné roky a 10 ročia, ale my sme všetci ovplyvnení aj nemčinou, aj maďarčinou. A tak ako ja mám veľmi češtinou, tak ako ja mám veľmi špeciálny vzťah k týmto jazykom, ktoré som v knihe spomenula, tak mám špeciálny vzťah aj k maďarčine a je mi veľmi ľúto, aj sa ospravedlňujem, že vlastne maďarsky nehovorím ani nerozumiem, ale milujem zvuk maďarčiny, mám veľmi rada ten jazyk a dokonca keď som bola v Budapešti na Vyšehradskej literárnej rezidencii, tak nejakým spôsobom si doslova voľkám v tom, že vlastne sa veľmi pomaličky dokážem učiť tie jednotlivé slova a naberať tie významy a je to o to väčšie zadozučinenie pre mňa, keď niečo pochopím a už viem povedať aspoň dobrý deň, keď sa tam nachádzam a také tie bežnosti, ktoré bohužiaľ mne ako bratislavčanke ušli, aj keď teda v takom veľmi rannom detstve som bola blízko jednej pani, ktorá bola Maďarka, ktorá so mnou hovorila po maďarsky, ale vlastne keď som potom prišla domov, tak som mojej mame odpovedala po maďarsky a moja mama po maďarsky nehovorí, takže sa tento koncept sa neujal, bohužiaľ. Dobre, takže mohli by sme si prečítať úryvok z knižky, ktorá síce nedorazila, ale máme moderné technológie a budeme čítať teda z mobilu. Tak ja prečítam z úplného úvodu knihy Deň, noc, voda krátku ukážku. Tancujúce svetielka, zelené, červené, žlté, kontrastovali s rannou zatiahnutou oblohou. Lietadla zaparkované na konci odletovej dráhy mali diskotéku. Potom sa Boeing, v ktorom Silvia sedela, otočil a priroloval bližšie. Spleť diskosvetiel premieňajúca šedý asfalt na tanečný parket sa usporiadala do prísnejších rovných línií, presne definujúcich trajektórie jednotlivých lietadiel. O chvíľu vzlietli do hmly. Dve veci súbežne. Veselosť roztancovaných žiaroviek dodávajúca ceste pozitívny tón a zároveň pocit viny. Doma necháva, prvýkrát v živote, plačúcu Teresku a statočne sa tváriaceho myška. Pripomenulo jej to polozabudnutú ambivalenciu pred pár rokmi vyvolanú predstavou striedavej starostlivosti. Aj vtedy sa hanba miešala s opatreným nadšením. Svetlá do odletu vniesli ľahkosť a dobrodružstvo, aké dávno nezažila, no rovnako na sebe cítila otlačok nocou spoteného uslzeného detského telíčka. Dcéra jej ranným dychom strácajúcim detskú sladkosť šepkala slova vyjadrujúce úzkosť z odlúčenia. Lietadlo stále naberalo výšku. Keď vystúpalo nad hmlu a oblaky, oblohu zaliala slnečná žiara. Pre protichodné pnutia nadobudla zvýšenú toleranciu. Brala ich s väčšou ľahkosťou. Možno sa mi naozaj podarí nájsť Maju, povedala si a uvelebila sa v nepohodlnom sedadle. Za sumraku niektoré zvuky ustávajú a objavujú sa nové. Silnejú s prehubujúcou sa tmou. S tmou narastá strach. Vie, čo sa okolo nej nachádza. Cez deň to predsa zažíva a v teórii ovláda aj výskyt nočných duhov. Ale v tme absentuje zrakový vnem. A preto, ako by sa každý večer za sumraku vymazávala aj celá vizuálna pamäť. Musí to byť iné, keď tu človek žije dlhšie. No pre Silviu, denné zvuky majú svoje zrakové asociácie. Keď sa strhne na nečakane hlasný šúchot, vidí, že z palmy padá obrý suchý list. Oči pohotovo nasledujú uši. Pohľad nasleduje zvuk, nastane úlava, padajúci palmový list.
Lenže večer prestanú padať palmové listy a k domu sa začnú približovať nebezpečné tvory džungle. Džungla samotná ako by sa začala zakrádať a sťahovať bližšie. Celý nočný, rastlinný a živočíšny aparát sa dá do pohybu, do lezenia, plazenia, skákania, zavíjania, škriapania, trepotania krídlami, narážania, funenia, škriekania, štípania, do nehlučného obsadzovania nedžunglového teritória, najmä otvorenej kuchyne domu. Najodvážnejšie a najdrzejšie sú medvedíky čistotné. Labkami otvárajú aj dvierka skriniek. A mravce. Armády bojových mravcov. Mnohé z ich aktivít sú neviditeľné, tma je absolútna. V džungli neexistuje pouličné osvetlenie. Zvuky a štípance predstavujú úplne samostatné vnemové kategórie. Takto. Ďakujem. Ja by som nadviazal na tú debatu o tých jazykoch, lebo zabudli sme ešte na jeden taký jazyk. Keďže sa to odohráva v Kostarike, je to samozrejme španielčina, lebo myslím, že máš tam aj nejaký zopár výrazov po španielsky, Zopár, no. ktoré sa použili ako na dokreslenie atmosféry, alebo... Presne tak, áno, na dokreslenie miesta, kde sa nachádzame, na dokreslenie atmosféry toho, že Silvia je tam v podstate stratená, že podobne ako ja v Budapešti, Silvia nejakým spôsobom úplne odznova načítava aj jazykovo nový priestor, ale aj celkovo nový priestor. Však ty sama si teda v Kostarike bola viackrát a vlastne tá španielčina, aj sa vlastne učila po španielsky istý čas, nie? Učila, ale to tak išlo to tak rozkratilo trošku. Možno viem takú úplne základnú, áno, prítomný čas, veľké základy. Čiže ostávame pri tej angličtine a teda stredoeurópskych jazykov, ktoré ťa vlastne formovali a asi doteraz formujú. No, ja by som sa vlastne spýtal, či vlastne predsa ubehlo na vyše roka od vydania tohto románu a rok je relatívne dosť dlhá doba. Ja by som sa chcel spýtať, na čom teraz pracuješ, prípadne či nám neprezradíš viacej niečo o tom, na čom pracuješ? Začala som pracovať na novom prozaickom texte. Bola som v Berlíne na rezidencii literárneho kolokvia a tam sa mi veľmi dobre písalo, ale potom som začala venovať prekladu jednej kanadsko-americkej spisovateľky. Je to vlastne môj prvý knižný preklad, predtým som prekladala nejaké poviedky a nejaké kratšie veci. A keďže preklady majú svoje deadliny, majú svoje termíny, uzávierky, tak teraz pracujem viac teda na tom preklade, ale samozrejme, že z neho čerpám, robím si mentálne zápisky v hlave, čo budem môcť ukradnúť. Bavili sme sa napríklad na Novotvare so španielskou prekladateľkou a poetkou Patriciou Gonzalo de Jesus. Ona je tiež teda prekladateľka, prekladala, hovorá, že dokonca vyhorela z toho prekladania v nejakom momente, takže teraz sa do toho iba tak postupne opatrne vracia, ale rozprávali sme si vlastne zážitky z toho prekladania a je to pre mňa vždy veľmi poučné sa môcť rozprávať s niekým, kto sa tomu profesne venuje o mnoho dlhšie ako napríklad týme, alebo teda Patricia spomínaná. Ďakujem, no a spýtal sa Timei, že teda na čom ona momentálne pracuje a kedy teda budeme môcť vidieť Márinú knihu. Elsősorban még szeretnék hozzászólni ahhoz, hogy említettük a Flashbacknek a szlovák sikereit, hogy említsük meg, hogy itt a magyar irodalmi közegben is voltak sikerei. A pár éve a fordításért elnyertem a Madách fordítói díjat, úgyhogy ez is egy ilyen jó alap annak, hogy jobban megismerhesse a magyar olvasóközönség. Ja by som sa rada ešte vrátila k tomu flashbacku a spomínala sa teda jeho prijatie na slovenskej literárnej scéne, ale chcela by som vyzvihnúť aj jeho prijatie v maďarskej literárnej scéne, a to konkrétne, že za tento preklad som pred pár rokmi dostala cenu Madáča za umelecký preklad, takže možno aj toto je dobrý východiskový bod pre tých maďarských čitateľov a čitateľky.
És mind dolgozom most. Hát nemrég adtam le Dominika Moravcsikovának a Domprélenya, a Szarvasház vagy Szarvasok háza, nem tudom mi lesz a címe. Most jelent meg Uríkovának a könyve. Nedávno som odovzdala od Dominiky Moravčíkovej Domprélenia, aj keď tam ešte rozmýšľam nad maďarským názvom knihy, ešte mám dve opcie, že musím to zúžiť. A nedávno vyšiel v mojom preklade zbierka poviedok Soni Urikovej Dôvod na radosť. Monika Kompanyiková harmadik kötetét fogom fordítani. Egy felkérést kaptam egy kiadótól, hogy az ifjúsági regényét, a Koniec sveta, čo je za ním, a világ vége és ami utána van, vagy mögötte van. A tento spomínaný román od Moniky Kompanyikovej budem prekladať čoskoro. Oslovila ma s touto ponukou jedno vydavateľstvo. Körülbelül ennyi. Približne. Illetve én is majd még a saját könyvemben fogok. Respektíve aj ja plánujem pracovať na vlastnej knihe. Dobre, no neviem, koľko ešte máme času, ak je to hodina, tak sa nám to troška nachýlilo. A rád by som dal teda priestor aj vám. Ak teda máte nejaké otázky, či už na Máriu, Timeu, nedaj Bože na mňa, tak vám ich určite vám ich radi zodpovieme. No, tak asi teda otázky nie sú, takže ešte ja budem musieť nejakú vypotiť. Môžem sa prípadne spýtať, že Mária spomínala Budapešť a maďarčinu, že či neplánuješ zasadiť nejaký svoj budúci román práve do tohto prostredia? Či to je málo exotické, alebo či si sa s tým nepohrávala s takým myšlienkou? Zatiaľ nie, je to veľmi dobrý nápad. Ja som povedala, že toto autorské práva. Dobre. Je to veľmi zisková činnosť, ako určite vieš, takže budeš v balíku. Posielame maďarské slova. Za milión. Náhodou môj román sa odohráva čiastočne v Maďarsku na Balatóne. Áno. Myslím, že už je aj preložený. Len ešte stihol výjsť. Peter Beszörményi ho prekladá, alebo ho už preložil. A ja tam mám takú aj historickú príhodu vlastne o vynálezcovi a držiteľovi Nobelovej ceny, vynálezcovi centamínu, áno, čiže áno, mám tam proste takú historickú science fiction príhodu. To som práve na to prišiel na tej rezidencii v Budapešti. Takže vlastne už tu mám aj ďalšiu otázku, že na čo Mária prišla na rezidencii v Budapešti? To už je dávno, čo bola moja rezidencia v Budapešti, ale v Budapešti som pracovala na knihe Rozhovor s členkou kultu. Bolo to veľmi intenzívne, lebo som tam bola vlastne, moja dcera bola ešte malá a bola tam so mnou. Takže sme sa s Tímeou stretávali na ihrisku v obedných hodinách a do obedných sme sa snažili pracovať, pokiaľ sa to len dalo. Ale musím povedať, že Rozhovor s členkou kultu je vlastne taká svojská kniha aj v rámci tej mojej knižnej tvorby. Aj sa veľmi dobre darilo na slovenskej divadelnej scéne, aj teda v Poľsku bola dramatizovaná. Takže nejakým spôsobom to možno, tá Budapešť asi sa zapísala do myslím si, že mi ten pobyt dal veľkú slobodu, možno ešte väčšiu, ako autorom obyčajne dávajú tieto literárne rezidencie, možno práve preto, že som tam vlastne teda okrem céry a písania nemala žiadne iné povinnosti, okrem Tímej som tam nikoho nepoznala a mala som naozaj akoby veľký čas minimálne mentálne premýšľať o tej knihe a písať. Dobre, no. Senzáció, ugye a Krasznókai László
boli. Myslím, že Gabika Magová, ktorá je nejakým spôsobom asociovaná s Bázišom, alebo je teda priamo v spolku, tak už preložila 3 knihy, alebo teda vyšli 3 knihy v slovenčine. Takže ona jednu a teda vyšli 3 knihy jeho v slovenčine. A veľmi sa tešíme, že teda zvíťazila, že vyhral. Je to vydavateľstvo Brak, nie? A neviem, či všetky 3. Ja viem, a Timea Beck, no. Ale všetky sú, že Brak? Brak, no, takže Brak. Takže áno. No, ďalej. Ešte by sa chcel niekto niečo spýtať. No, tak ja si myslím, že Mária, aj Timea, aj ja tu ešte chvíľu budeme, takže kebyže niekto sa chce ešte opýtať, tak potom v nejakých tu kuloárnych debatách môžeme ešte pár minút zodpovedať na čokoľvek. Takže ešte raz vám ďakujem, že ste prišli, ďakujem Márii, ďakujem Timei. Ďakujem za pozvanie, za to, že ste tu boli s nami. A ešte príjemný teda festival a kebyže máte čas, môžete zavítať aj k nám na Novotvar. Ďakujem. Ďakujem, dovidenia.